Man, they don't wanna make myself go, go, go. What? Man, they don't wanna make myself go. Áno, my sme najebaní. Možno by sme takí neboli, keby si nestratil drogy. Možno by si sa nemusel chytať za keby si miesto facky dal im radšej drogy. Áno, mám drogy, ktoré nezastavia migrantov. Preto letím do jednej strednej školy. Pri mne 20 migrantov. Vyťahnutí glocky a vystrieľajú byty v Monako. Prekračoval vlastný tieň a motivoval druhých, lebo toho vždy naplňalo. Že vraj točia videá a sú úplne odpiči. Pri tom si v našom veku iba zbieral drobné nacigy, tak moč. Jak rytmus! Oh yeah, motivačka každý týždeň!